Zvieratka objavili sneh. Kedysi dávno, tak dávno, že ani najstaršia sova si to nepamätá, prišla do lesa zima. Ale nebola to obyčajná zima, akú poznáme dnes. Nie, nie. Vtedy ešte nikto nikdy nevidel sneh. V tom čase les vyzeral celkom inak. Stromy mali ešte listy, ktoré sa nevedeli rozhodnúť, či už je čas opadnúť, alebo si ešte chvíľu pobudnú na vetvách. Potôčik stále šumel a veselo bublal, ako keby chcel povedať: Ja sa veru nezastavím, ja budem tiec stále, aj keby celý svet zaspal. Vtáčiky si pospevovali, medvede sa hádali, kto zje viac medu, a Zajko Uško si veselo hopsal po lúke a hľadal posledné mrkvy. Všetko bolo také obyčajné, až kým sa v ten večer nestalo niečo, čo nikto z nich ešte nikdy nevidel. Pozor! Zakričala síkorka Cinkalka, keď jej niečo studené pristalo na zobáčik. Fuj, studené, biele a zmizlo to. Zvedavý Zajko Uško hneď priskočil. Kde, čo je to? Neviem, povedala síkorka. Padá to z neba a hneď sa to stratí. A naozaj, z neba sa sypalo niečo biele, ľahučké ako pierka. Zajko otvoril ústa. Mňam, možno je to cukor? A hneď ochutnal. Ble, studené, ale sladké to nie je. Možno je to rozliatý oblak. Navrhla líška Líza, ktorá práve šla okolo. Alebo pokazená pena z kúpeľa, zamrmlal Ježko Bonifác. Všetci sa postavili do kruhu a pozerali hore. Tak čo? Kto zistí, čo to je? Spýtala sa líška. Zajko zdvihol labku. Ja, lebo ja som rýchly, odvážny a mám rukavice. Ty nemáš rukavice, Zajko? Poznamenal Ježko. Tak, potom len rýchly. Zajko začal behať po lúke, lapal vločky do papuľky a kričal. 1, 2, 3, fuč, všetky zmizli, to je kúzlo. Síkorka si sadla na konárik a zapisovala do svojho vedeckého denníka. Poznámka číslo 1, padá to z neba. Poznámka číslo 2, studí to. Poznámka číslo 3, Zajko kričí zbytočne. Ježko Bonifác si priniesol hrnček a chcel vločky chytiť doň. Ale keď ho priniesol späť do nory, mal v ňom len vodu. Zmizli, rozpustili sa, to nie je spravodlivé. Možno to sú nebeské kvety, ktoré sa boja tepla, zamyslela sa Líza. Alebo čarovný prach otcovi, čo lieta v noci, dodal Zajko. Nie, prehovoril medveď Brunko, ktorý práve vyliezol z brlohu, celý zalepený medom. To je niečo, čo mi ide do nosa. A kýchol. Hopčí! Na druhý deň bolo všetko biele. Stromy, nory, kríky, aj starý kameň pri potoku mal bielu čiapočku. Aha, pozrite, všade sú tie biele obláčiky, kričal Zajko. Nie obláčiky, opravila ho Líza. To musí mať meno. Súhlasím, prikývol Ježko. Nedá sa predsa len tak chodiť po neviem čom. Všetci sa chvíľu zamysleli. Možno sa to volá šušperky? Nie, povedala síkorka. To by sa nedalo spievať. Možno sneh, predĺžil Zajko. Sneh? Zopakovala Líza.
Sneh. To sa mi páči. Krátke, čisté a studí to, ako sa patrí. A tak sneh dostal svoje meno. Potom z neho začali stavať gule. Zajko váľal malú, Líza väčšiu a Brumko, no ten spravil takú obrovskú, že si z ňou skoro zavalil broloch. Počkaj, smial sa Ježko. To nebude guľa, to bude snehomobil. A všetci sa smiali, až sa im para z úst miešala s vetrom. Večer sa všetky zvieratka zišli pri ohni. Každý mal trošku snehu na ňufáku a ešte viac smiechu v srdci. Vieš, povedala Líza, ten sneh je vlastne taký dar. Studený dar, čo robí svet tichší. A mäkší, dodal Ježko. A klský, vykrikol Zajko, ktorý sa práve šmykol na chvoste. Síkorka sa usmiala a dodala. Možno nám ho poslalo nebo, aby sme si spomenuli, že aj keď všetko zaspí, svet je stále krásny. A všetci prikývli. Medveď si zývol. To teda, priatelia, ja idem ten dar prespať. A zaliezol do brlohu. A od toho dňa, keď v lese napadne prvý sneh, všetky zvieratka sa zhromaždia na lúke, pozrú sa hore a povedia. Aha, naše biele pierka z neba, náš čarovný sneh. A možno, keď sa lepšie započúvaš, aj ty počuješ ich smiech medzi vločkami. A teraz, malý poslucháč, mám pre teba snehovú výzvu. Skús si predstaviť, že aj ty si v lese so Zajkom, Líškou a Ježkom. Čo by si so snehom urobil ty? Postavil by si snehuliaka? Urobil guľovačku? Alebo by si chytil vločku na jazyk ako Zajko? A keď začne vonku padať sneh, spomeň si na túto rozprávku. Možno práve tá prvá vločka, ktorá ti pristane na nose, je z lesa, kde ho zvieratka objavili ako prvé. Ak sa ti rozprávka z lampičky páčila, nezabudni dať odber a like. Teším sa na teba pri ďalšej rozprávke z lampičky.